Então, ale chápete, do čoho som sa to ja zapletla. Pozrite sa, mohli sme vybrať aj Mariku Gombitovú. My sme ho aj vybrali. Ale hovoríme si, že splňame skôr sny kolegu Baláža, takže zväčša budeme hrať skladby z nejakého 83. a staršie ešte. Tak nájdeme jednu mladšiu, táto je myslím z 84. A hovorím si, že chodí sem inteligentné publikum, tak by vedeli aj zaspievať. Hneď ako nájdem brkátko. Takzvané trsátko. Trsátko, lebo trsám, toto trsátko. My vám teda zahráme. Thank you.